Čau ľudia, to mňa Zedy zo štúdia Ground TV a ja vás zdravím u takého menšieho tutoriálu, kde si ukážeme, ako si vylepšiť celý Bandicam. Raz som točil ten taký tutoriál, čo sa týkalo samotne len zvuku na Bandicame. A teraz to bude o komplet celom Bandicame. Takže keď idete točiť ako hry, no tak si dajte toto a začnite točiť. Keď nejdete točiť hry, si dajte toto, čo mám ja teraz. Potom tuto si vyberete, že kde sa vám to bude ukladať, tie videá vaše. No a toto je, že okno Bandicam vždy na vrchu. No, ja to nechcem mať na vrchu, vy si to dajte podľa seba. Po spustení Bandicam minimalizovať do lišty. Ja som si to dal, aby som to mal takéto takto ohraničené. Aby som iba spustil nahrávanie a nahrával som. Spustiť Bandicam po spustení Windows, to je blbosť, to si nedávajte. Po spustení Bandicam spustiť nahrávanie v režime celej obrazovky, no to tiež si nedávajte, potom ide video. Toto si dajte, že kolo skrátka nahrať zastaviť, no to je ako, že budete nahrávať, ja som si dal delete a ins. Dajte podľa vás, toto je zobraziť ukazovateľa myši, to je, že aby vám bolo vidno myšku, ako s ňou hýbete. Teraz by ste mi ju nemali vidieť. Pridať efekty, keď kliknete, to sa robí ale až v nastaveniach túto obrázok, to je, že keď si fotíte, ja to nemám, lebo nechcem, aby sa mi robili selfky, ale toto F11, keby som stlačil, no tak sa mi urobí obrázok. JPG je najvyššia kvalita, to si dajte výstup do ako videa o programe, že som neregistrovaný, no. Teraz vám ešte ukážem toto, keď chcete tie kliky myšou. Tak to ja si to radšej nejdem prepínať teraz, lebo nejdem točiť hru, to by sa mi zrušilo. Takže nastavenia, tuto máme, že efekty, no a keby som si dal, vidíte, a to si zmením na napríklad zelenú. Tak a teraz vidíte, ako klikám zelenou. Teraz keď kliknem pravým, no tak modrou klikám, no. Ale to nechcem mať. Toto je logo, možnosti, aha, logo je ako tak, proste, že kde budete mať vaše logo, čo ste si vyrobili. Webkamera, to je, že keby ste dali pridať náhľad webkamery do videa, no tak to si dáte do ktorého rohu chcete, alebo aj tu, to mi je 3.5, tuto máte veľkosti, ako to budete mať veľké zvuk, a zvuk som robil minulé, takže to si pozrite minulé video. To minulé video vám dám do videa, no ok, ak sa vám video ľúbilo, nezabudnite dať like, odber alebo komentať.